Dobrý deň, kolegyne a kolegovia. Vítam vás pri dnešnom odbornom rozbore, v ktorom sa detailne pozrieme na osteoartrózu. Naším cieľom je prebrať toto ochorenie z klinického pohľadu, ale hlavne sa zamerať na tie kľúčové znalosti, ktoré budete potrebovať vo vašej každodennej ošetrovateľskej praxi. Poďme sa pozrieť, čo nás dnes čaká. Prejdeme si to pekne systematicky. Začneme úplnými základmi, definíciou a charakteristikou ochorenia a postupne sa prepracujeme cez príčiny, diagnostiku až k tomu najdôležitejšiemu pre nás, k praktickému využitiu ošetrovateľského procesu. Tak, poďme rovno na to. Dobre, začnime teda úplným základom. Aby sme mohli správne liečiť a ošetrovať, musíme najprv presne vedieť, s čím máme dočinenia. Čiže, čo je to vlastne tá osteoartróza? V podstate predstavte si to ako ochorenie z opotrebenia. To kľúčové slovo je tu degeneratívne. Nejde o zápal v pravom smysle slova, ale o postupný rozpad kĺbovej chrupky. A to je problém, pretože chrupka funguje ako taký tlmič v kĺbe. Keď sa stenčí alebo zmizne, kosti sa začnú trieť o seba. A to samozrejme vedie k ďalším problémom. A kde sa s týmto ochorením stretnete najčastejšie? Sú to predovšetkým veľké nosné kĺby, teda kolená a bedrá, ale postihuje aj drobné kĺby rúk alebo chrbticu. A čo je z pohľadu ošetrovateľstva najdôležitejšie, sú tie následky. Bolesť a stuhnutosť vedú k obmedzeniu pohybu, čo priamo ovplyvňuje schopnosť pacienta postarať sa sám o seba. A to je presne to, kde vstupuje do hry naša rola. Takže, už vieme, čo to je. Teraz sa poďme pozrieť na to, prečo to vzniká, aká je etiológia a aké sú tie varovné signály, teda klinické príznaky, ktoré by ste si mali u pacientov všímať. Tieto faktory sú absolútne kľúčové pri odoberaní anamnézy. Musíte sa na ne aktívne pýtať. Je to vek? Áno, riziko stúpa s vekom. Je to preťažovanie? Určite, či už v práci alebo pri športe. No a obrovským faktorom je obezita, hlavne pre kolena. Každý kilogram navyše znamená enormnú záťaž. Málo kedy je to len jeden faktor, väčšinou je to kombinácia viacerých. A toto sú prejavy, s ktorými za vami pacient príde. Je pre vás ako pre budúce sestry nevyhnutné, aby ste ich vedeli správne interpretovať. Zapamätajte si hlavne ten charakter bolesti. Typicky je to tzv. Štartovacia bolesť, ktorá sa objaví pri námahe a v pokoji sa zmierni. Raná stuhnutosť je tiež typická, ale na rozdiel od zápalových ochorení trvá krátko, zvyčajne do pol hodiny. Dobre, pacient príde s týmito príznakami. Čo sa deje ďalej? Ako v klinickej praxi postupujeme pri diagnostike a aké máme potom možnosti liečby? Poďme sa na to pozrieť. Vidíte, ten postup je veľmi systematický. Vždy začíname rozhovorom, teda anamnézou a fyzikálnym vyšetrením. No a zlatým štandardom pre potvrdenie diagnózy je röntgen, čiže RTG. Na snímke krásne vidíme typické zmeny. Zúženie kĺbovej štrbiny, čo znamená, že chrupka je už tenšia, a tvorbu tzv. Osteofytov, čo sú vlastne kostné výrastky. Čo sa týka liečby, tá stojí na dvoch základných pilieroch. Na jednej strane máme farmakologickú liečbu, lieky proti bolesti či nesteroidné protizápalové lieky, známejšie pod skratkou NSAID. Ale rovnako dôležitá, a to chcem zdôrazniť, je tá nefarmakologická časť. A práve tu je vaša úloha obrovská. Edukácia o redukcii hmotnosti, správnom cvičení, používaní pomôcok, to všetko je v rukách sestry. Samozrejme sú prípady, kedy konzervatívna liečba už nestačí. Keď je bolesť neznesiteľná a kvalita života pacienta je vážne narušená, vtedy prichádza na rad chirurgia. Totálna náhrada kĺbu, teda endoprotéza, je často definitívnym riešením, ktoré dokáže pacienta zbaviť bolesti a vrátiť mu mobilitu. Dôležitou súčasťou našej práce nie je len riešiť aktuálny stav, ale myslieť aj dopredu. Musíme rozumieť možným komplikáciám a, čo je ešte dôležitejšie, vedieť, ako im predchádzať. A presne toto sú tie body, ktoré by ste mali svojim pacientom neustále pripomínať. Prevencia je alfa a omega. Udržiavanie zdravej hmotnosti, pravidelný, ale primeraný pohyb, ktorý posilňuje svaly okolo kĺbov a vyhýbanie sa úrazom. Toto sú najsilnejšie nástroje, ktoré máme v boji proti vzniku a progresii osteoartrózy.
Dobre, a teraz sa dostávame k tomu úplne najpodstatnejšiemu pre vás. Máme všetky tieto teoretické vedomosti, ako ich teraz pretavíme do štrukturovaného a efektívneho plánu starostlivosti. Hovoríme samozrejme o ošetrovateľskom procese. Všetko sa začína stanovením správnej sesterskej diagnózy. Všimnite si tú štruktúru. Má 3 časti. Samotný problém, v tomto prípade chronická bolesť, potom jeho príčinu, teda etiológiu, degeneratívne zmeny. A nakoniec dôkaz, teda to, ako sa problém prejavuje. Toto je náš východiskový bod pre plánovanie celej starostlivosti. Keď máme diagnózu, stanovíme si cieľ. Ten musí byť jasný a realistický. A ako zistíme, či sme ten cieľ dosiahli? No, predsa pomocou výsledných kritérií. Tie musia byť merateľné. Nestačí povedať, zlepšil sa. Musíme vedieť, ako. Napríklad tak, že pacient sám povie, že bolesť je menšia, alebo že dokáže prejsť dlhšiu vzdialenosť. No a toto je samotné srdce našej práce. Toto sú tie konkrétne kroky, tie intervencie, ktorými naplňame stanovený cieľ. Od pravidelného hodnotenia bolesti, cez podávanie liekov a edukáciu, až po praktické veci, ako je nácvik chôdze s barlami. Každá jedna z týchto činností je zameraná na zlepšenie kvality života nášho pacienta. Tu sa teória mení na reálnu pomoc. A na závere jedna otázka na zamyslenie. Naša populácia starne, životný štýl sa mení a chronických ochorení ako je toto bude len pribúdať. Manažment týchto stavov sa stáva základným kameňom moderného zdravotníctva a práve sestra je a bude v prvej línii tejto výzvy. Vaša rola bude čoraz dôležitejšia. Ďakujem vám za pozornosť.